Eto, ďalší diel série Turecký zetín. Som v kapitole Národy, jazyky, krajiny. Čína. Čín. Čín. Čínsky, alebo... Áno, čínština, tak, čínština. Čínže. Čínže biliuru mama. Po čínsky viem, ale... To je zvláštne. Ale ja viem po čínsky. Spojené štáty, Amerika. Amerika. Alman bayrağında 3 renk var. Nemecká vlajka má 3 farby. Amerikan kızları daha güzel. Amerikanske dievčatá sú krajšie. Hindistan'da herkes mutlu. V Indii je každý šťastný. Hint yemekleri çok güzel. Hintské jedlá, alebo indické jedlá sú veľmi dobré. Baban hintče biliyor mu? Vie tvoj otec po hintsky? Sen hintče kitap okursun. Čítaš hintskú knihu. Sen hintče kitap okursun. Čínli adam hasta ve aç. Číňan je chorý a hladný. Si Číňan, ale hovoríš po francúzsky. Činli sin aman francisča konušujorsum. To by mohlo byť. Biz nadiren Čín jemeği yeriz. Zriedkavo jeme čínske jedlo. Si z Indie? Hindistan da misinis. Hindistan da misinis. Končí to na Ačko, tak potom musí byť to i bez bodky. Güney Amerika. Južná Amerika. Indické jedlá sú veľmi dobré. Hint je McClary, Chok Gizel. Nemecká vlajka má 3 farby. Alman Bayrainda, Ičrenkvár. A to je toto. Číňan je chorý a hladný. Čilný Adam, Hasta ve Ač. Moja americká sova je veľmi hladná. Amerikan. Amerika. Bajkušum. Bajkušum. Čok. Čok. Ač. Ač. A posledná veta. Americké dievčatá sú krajšie. Amerika. Amerika. Dievčatá. Kizlari. Kızları. Da. Da. Güzel. Güzel. Perfektne. Perfektne.